poslednom čase sa stále viac hovorí o prítomnosti rasizmu a diskriminácie na pracoviskách po celom svete a stavebníctvo nie je výnimkou. Stavebníctvo by malo byť odvetvím, kde jedinými meradlami úspechu sú kvalita odvedenej práce, odborné zručnosti, inovácie a tvrdá práca. Slovenská komora remeselníkov a stavebných spoločností stojí pevne na strane spravodlivosti a rovnosti. Veríme, že každý má právo pracovať v prostredí, kde je oceňovaná ich práca a kde je každý hodnotený na základe svojich schopností a prínosu k projektu. Rázne preto odmietame akúkoľvek formu rasizmu v stavebnom sektore a zaväzujeme sa k budovaniu otvorenejšieho, spravodlivejšieho a inkluzívnejšieho stavebného sektora na Slovensku bez ohľadu na rasu, etnicitu, náboženské presvedčenie a iné osobné atribúty. Stavebníctvo vnímame ako základ pre rozvoj spoločnosti a ekonomiky a malo by byť preto otvorené pre všetkých.